Zdravím, som tu opäť a tentokrát som tu s lepším zvukom, sú nastavené nejaké zmeny samozrejme, o tom asi budeme hovoriť inokedy, skrátke mikrofón a audiokarta. Toto video má byť také krátučké, aby som vám iba poprial šťastné a veselé Vianoce, prežite ich bezpečí domova, a pokojné, plné mieru a v kruhu svojich blízkych, rodiny a obetujte lásku svojim blížnym, svojim priateľom a kamarátom. Keď prežijete tieto vianočné sviatky, tak vám chcem zaprieť aj všetko dobré do nového roku. A dúfam, že ako ste ma podporovali počas tohto roka, takže ma podporíte vlastne aj budúci rok a že sa tam budeme vidieť častejšie. Ako som robil, že túžim potom robiť toto častejšie a dávať tomu vyššiu prioritu aj iným veciam, na ktorých pracujem, ktoré sa snažím rozrobiť a nech sa vám darí ešte o niečo viacej ako v tomto roku. Nech ste o niečo úspešnejší, šťastnejší, hlavne zdraví. Ďakujem ešte raz, že ste so mnou boli počas tohto roka. Prajem vám všetko dobré a vidíme sa. Čus.